Next stop, Hybešova. Som ti cvakla hodinový lístok. Si chcel ísť sem sadnúť? Ne, som sa chcela tam pustiť. Ale moja noha. Hybešova. Čo som sa chcela pozrieť. Nasleduje zastávka next stop, Hečková. Hečková. Neviem. next stop, Černockého. Černockého. Nasleduje zastávka next stop, Pekná cesta. Pekná cesta. Tiež sme sa stočili hneď na zjazd z Kruhača a mali sme ísť na Kruhača na druhý výjazd. No jak bol zjazd dole, tak auto predo mnou proste zjelo som. Nasleduje Ja som zastávka hovorila, že môžem, že ja som v pohode, som vedela, že keď som Malokrasná. ja som videla na ňom, že je veľmi unavený, tak aj oni všetci vraveli, že som tam hrozne unavený, tak som si povedala, že to asi deň nebudem trápiť. A on ešte šoferoval z prvého miesta na dole, pretože... Ale ty si to vyhľadala, že som hej,
trojka ide zase do Rača. Vinohrady Station. Zaujímavé, že? Si zabrala tie hodové okuliare do Mikuláša a ukázala, že tam sa kupovala a to sa ti stalo. Čiže niekedy skúšala, možno aj to pôjde. Buď tu po mne, aby si nespadol. Nemusím ťa držať. Nemusím? Dáš si pozor? Vidíš, to je Bratislava Vinohrady. Stanica. Bratislava Vinohrady. Stanica Vinohrady. A vidíš, Oliverko, a v tomto domčeku si ja predlžujem električenku. Vieš? Tu sa robia električenky. Ja dobre, tak poďme, nie, poďme, to je jedno. Nasleduje zastávka Next stop. námestie Bielý kríž. Nezabudnite si označiť papierový lístok alebo si vyberte z ponuky lístkov Tatnisa priamo v označovači. Don't forget to validate your paper ticket or simply tap your card or phone at the validator to travel contactless. Prosíme pozor, všetky zastávky autobusov a trolejbusov sú na znamenie. Attention please, all bus and trolleybus stops are on To je request. praktikum, si vyberieš, ktoré si ideme veľmi stačí. Škoda, že nás dve nedala do kopy, ale ja ste kúpala. Námestie Bielý kríž. Určite to bude. Toto si lohač, ale jasno, veď sa pozrieť. Toto za organizátora chytila. A to povedal, že poďte si sa... Nasleduje zastávka Next stop. Mladá garda. On vedel, že to je niekam na tým. Ja spravila, že to mám kamošov, že prídem pozrieť, ja som to tak akože spojila s ním. On sa pýtal, či sa potom najmä ručka. Tak stále to už to sú ručky. Ono to je aj lepšie, lebo to potom nevyzerá ako vieš, že niekedy mi odchádzaš potom, že on praví tak, že sa veziem od behom tej štvorkou druhu a reáli, vieš. A potom on praví, tak sa dajte. Kedy hodíte reč? Potom niekedy to bolo strašne včera. Takže som si sadla prečo sme tam stačilo informa, ako išiel. A takto ja som to presne pozrela, že sa idem otočiť, vieš. Nasleduje A v tom sa zastávka. úplne tak Next stop. Ideme na chatu? tvári, že ma nemá. Chceš ísť na chatu? Vieš, že si bola, že organizátor kontakty a tak to normálne plynulo mu to len povedz. Tak to máte to je Ja som pravila, že sme boli s organizátorom na panáka, lebo ja som nepila nakoniec. Pravím, že boli sme z panáka, ale dala som si detsky a z A detského nepovedala som si si vám, dala. že kvôli tomu, tak ma predviezol na štvrtok. Super. Viazanská. To tiež ide na A nemá si normálny a ja autobusovú stanicu. Tiež ide. Next stop. Ale kde musíme vystúpiť? Na Račianskej? No, Ale chodí ona cez víkend? Oli, ideme takto až na tú nie, Mariansku. však ide na aj cez víkend. Čiže na Račianskom mýte vystúpime a potom pôjdeme na ktorý smer? Na ktorý smer pôjdeme? Na to. Tam? Ale ešte buď tu, lebo máš ešte kopec času. Pionierska.
Nasleduje zastávka Next stop, Račiac Veneto. Widzisz, na Marialskiej chyba jest można. Ako? Na Marialskiej gdzie szkło. Ale hneď vedľa je ulička, kde je 42. To by sme mali bližšie. Oliver, ak nepôjde tá 40, je vám zvyknutý lístok, tak potom